Zeleň alebo parkovisko? Táto otázka už niekoľko týždňov rozdeľuje obyvateľov Hornej ulice v Šali. Mesto plánuje zrekonštruovať komunikáciu a pribudnúť by mohli aj parkovacie miesta. V pondelok sa na túto tému uskutočnilo verejné stretnutie, a to nielen s obyvateľmi dotknutej lokality. Mesto Šala pripravilo verejné rokovanie o rekonštrukcii Hornej ulice. Dotknutým občanom predstavilo tri možné alternatívy. Alternatívu s pozdĺžným parkovaním, kde by ale vzniklo len 14 parkovacích miest. Alternatívu s priečným parkovaním, kde by vzniklo 33 parkovacích miest. Alternatívu bez parkovacích miest. Nevyhovujúca vozovka na Hornej ulici si pýta celkovú rekonštrukciu. Mesto plánuje aj rozšírenie cesty. Tá ulica je rozbitá už 20 rokov. To každú jar to prídu, zaplátajú, zaflajstrujú. A zas to vydrží do ďalšej zimy. My sme už vlani na túto tému hovorili, ešte ostatné samosprávy o tom ani nevedeli. Odsúhlasili sme rozšírenie cesty o 1,5 alebo do 2 metrov a súčasne sa upraví teda alebo dá sa nový chodník. V súvislosti s plánovaným spoplatnením parkoviska pri blízkom obchodnom centre mesto ale začalo rozmýšľať aj o vytvorení parkovacích miest. To sa ale všetkým nepáči. Tí, ktorí nemajú auta, nechcú mať parkoviska, jednoznačne. Tí, ktorí majú, tí hovoria, že by potrebovali, lebo nemajú kde zaparkovať. Za akú alternatívu som za jednosmernú ulicu, bez parkovacích miest. Každý nemá na garáž, ale takisto mesto ponúka možnosť rezervovať si to miesto, zaplatiť nejakých 230 eur na rok je to. Auta pribúdajú. Lenže takýmto spôsobom sa to nevyrieši. Sa uberie tam tá zeleň. Sústavne sa vytráca zeleň v meste. Tu však treba spomenúť, že v prípade vybudovania parkovacích miest by ostalo ešte 8 metrov zelene. Naplánovaná je aj náhradná výsadba. Každý zo zúčastnených sa mohol k jednotlivým alternatívam vyjadriť aj prostredníctvom dotazníka. Tým, ktorí neboli, bude doručený cez predsedov bytových samospráv. Parkoviska prioritne by slúžili nočnému parkovaniu pre tých obyvateľov. No ak povedia, že ich tam nechcú, chcú parkovať ďalej od domu na miestach, ktoré majú voľné parkovacie plochy, nech sa páči, ako my prispôsobíme ten projekt tomu. V projekte sa ešte počíta s vybudovaním 44 parkovacích miest pred základnou školou. Tam sa nikto tomu nebráni, tam jednoducho tie parkovacie plochy potrebujeme. Už aj preto, že ráno mnoho rodičov dováža svoje deti do školy autom. A nechceme tomu brániť, chceme, aby sa tam ukludnila tá situácia. Ktorej alternatíve sa mesto nakoniec prikloní, sa dozvieme možno ešte v tomto roku, najnieskôr však začiatkom budúceho roka. Martina Bešírová, Televízia Krea.